vážení diváci. Nachádzame sa v rušnom období volieb na guvernéra Los Angeles, kde sa rozhoduje o budúcnosti tohto významného mesta. Tento rok voľby sprevádza veľká pozornosť verejnosti, pretože ide o jeden z najdôležitejších súbojov v politickej aréne Los Angeles. Kandidáti sa tento rok sústredili na témy, ktoré rezonujú v každodennom živote obyvateľov Los Angeles. Medzi hlavné priority patrí ekonomická situácia, zlepšenie kvality života v meste a zníženie kriminality. Podľa prieskumov verejnej mienky voliči očakávajú konkrétne riešenia, ktoré budú mať skutočný dopad. Do boja o guvernérskú pozíciu vstúpili viaceré známe mená. Najväčšími rivalmi sú Samuel White, John Smith, Ruda Stocklobasa a Silko Zaud. Voľby na guvernéra Los Angeles nie sú len regionálnou udalosťou, ale významne ovplyvnia aj politický vývoj na štátnej a celonárodnej úrovni. Zostáva otázkou, kto presvedčí voličov svojou víziou pre budúcnosť tohto dynamického regiónu. Z Los Angeles pre Weasel News, Jack Stones.